Žijeme v čase, keď sa opäť vraciame v myšlienkach k tomu, čo pre nás znamená príroda. Čo nám dala, dáva a čo pre ňu prípadne my môžeme dať. Poznatky o rastlinách, o bylinách, prírodné liečenie, to nie sú veci náhodné. Tieto otázky sme otvorili už v minulej relácii. Môžete si túto našu pozrieť napriek tomu, keď ste tu predchádzajúcu nevideli. Opäť voláme po otvorenosti. Po otvorenosti, po nových poznatkoch a ochote prijímať to, čo sme prípadne predtým nepočuli. Prečo sa v prírode tak dobre cítime? Prečo sa k nej utiekame vtedy, keď je nám najhoršie? Túto otázku po chvíli položím našim hosťom. Je ním Jozef Zentrich, bylinár, liečiteľ, autor mnohých publikácií a skvelý znalec prírody a ľudskej duše. Doktor Emil Páleš, kandidát vied, filozof a religionista, šéfredaktor časopisu Sofia, ktorý sa venuje aplikácii duchovných hodnôt v praxi. Dobrý večer, páni, vítajte v relácii. Dobrý večer. Opäť sa opýtam tú istú otázku, ktorú som povedala v úvode, pán Zentrich. Prečo sa utieka človek do prírody vtedy, keď mu je najhoršie? Môže tam nabrať nové sily? Myslím, že je to celkom jasné. Človek je nedeliteľnou súčasťou prírody a je prirodzené, že v svojom takom domácom prostredí získa tých síl najviac. Ale nie je to žiadna magická záležitosť. Je známe, že napríklad 1 hektár ihličnatého lesa za 1 hodinu vyprodukuje 40 kg liečivých prchavých látok. Je pochopiteľné, že keď sa v tomto lese v tejto dobe pohybujeme, tak vdychujeme tieto vysokokvalitné prirodzené látky a vlastne robíme aromaterapiu. Okrem toho ale les má niečo aj takého v sebe magického. Je celkom ináč sa človek cíti v dubovom lesi alebo v brezovom hajku. A naši predkovia toto veľmi dobre vedeli a vedeli, z ktorých stromov budovať posvetné hájky, v ktorých sa modlili a v ktorých naberali silu. My dnes tieto informácie už nemáme až také presné, ale všetci vieme, že keď prídeme do lesa, tá sila z toho lesa priamo vydychuje. Samozrejme, že to nemusí byť vždycky len les. Napríklad taká júnová lúka, hlavne keď ju trochu malý dáždik pokropí, je úplne fantastickým zdrojom tekavých, teda prchavých látok, ktoré zase ako aromaterapeuticky vdychujeme a pôsobí to na nás viac ako priaznivo. Minule sme skončili tak poeticky a zároveň prakticky. Pán Zentrich, vy ste venovali rúžu všetkým ženám a zároveň ste hovorili o jej účinkoch. Teraz by sme mohli možno hovoriť trošku o tom, že kvety majú svoju symboliku. Pán Páleš, vy o tom viete? Tak rastliny majú svoju symboliku a zvlášť tie kvetiny sú nádherné symboly. Napríklad na začiatku storočia bolo veľmi obľúbené tzv. Reč kvetov, po česky kvetomluva. Predávali sa takéto pohľadnice, na ktorých boli namalované kvetiny a pod každou z nich bolo určité posolstvo. A napríklad pod červená ruža znamenalo zahyniem láskou. Konvalinka, milujem iba teba. Ale mak znamenal nie som slobodný alebo slobodná, osud nám nedovolí. Čiže to bol taký symbolický jazyk, pomocou ktorého sa dali naznačiť určité city, postoje, ktoré možno boli príliš jemné na to, aby sa povedali slovom. A táto reč kvetov vlastne nie je len niečím subjektívnym. Ľahko si to človek uvedomí, keby to chcel nejako ľubovoľne zamieňať, zistí, že to nejde. Určite by nemohlo byť na lásku bodliak alebo nezabudka na vášnivú lásku a naopak. Čiže tu je niečo, čo každý človek cíti. Že to tak je. Nie je to len subjektívny dojem. A iný prekrásny príklad na symboliku je napríklad v Evanjeliu, kde archaniel Gabriel pri zvestovaní, keď prichádza k Márii, tak je tam vlastne také gesto, kde on jej dáva laliu. V tom je hlboká symbolika. Pretože vlastne v kresťanstve archaniel Gabriel je archaniel mesiaca,
lalia, dáva jej laliu ako mesačný kvet, dáva to panne a tá lalia je kvet, ktorý okrem toho, že z nej doslova vystupuje niečo, čo takmer hmatateľne budí dojem čistoty veľkej a že má vlastne biele, krásne snehobiele tie listy, tak ona aj vnútri ešte je zlatožltá. Tam ten pel je vlastne taký nádherný slncovo-žltý hlboký prášok. Čiže keby sme my preložili to gesto toho archaniela Gabriela v tom jazyku kvetov do slovenčiny, tak vlastne on vyjadruje jednu celú vetu, ktorá vyjadruje hlboký ezoterický až alchymický poznatok. A síce ten, že uprostred duševného striebra sa rodí duchovné zlato. Čiže v panenskej duši sa rodí to jezuliatko, ten malý Kristus, čiže vyššie ja v duši človeka. Vráťme sa k ruži. Traduje sa, že keď ju niekomu venujeme, tak to súvisí s našim srdcom. Ale pán Zendrich v knihe napísal, lebo srdce je nositeľom citu a tým i našej osobnej pravdy. Je to tak? Je to skutočne tak. Pôvodne tvorcom to bolo zamýšľané tak, aby cit nám každému povedal, čo máme robiť a rozum, aby upresnil, ako to urobíme, čo cit rozhodol. Ale my vidíme, že dnes je všetko ako si postavené na hlavu a rozhodujeme sa výhradne rozumom. Zoberte si takú situáciu dosť bežnú, idete novým autom, naraz vidíte havárku, cit vám okamžite dá príkaz, zastav, pomôž. Ale hneď do toho vstúpi rozum, ale choď radšej chytro preč, veď za tebou ide druhé auto, nech pomôžu, majú staršie auto, zakrvavil by si. A mnoho ľudí podľahne tomuto rozumovému príkazu, zatlačí svoj cit, no a potom majú výčitky svedomia. A nemôžeme sa čudovať, keď sa takýchto príhod prihodí viacej, že potom príde ako nemoc, ako varovanie. To je z takého duchovného, ale zároveň praktického pohľadu. Ako by sme sa teda mali správať? Počúvnuť ten cit, to srdce, čo nám hovorí? V každom prípade by sme mali počúvnuť cit. A ja vám poviem ešte jeden príklad. Keď niekoho stretneme, lebo keď príde k nejakej udalosti, tak ten prvý dojem, ktorý máme, je vždycky z citu. A iba potom začne rozum do toho hovoriť. To znamená, stretnem niektorého človeka, hneď sa cítim nepríjemne. Ale potom, keď tento človek povie pár sladkých slov, vy ste dobrý, pán Zendrich, ja vás obdivujem, tak ja si poviem, ale veď to je nie až taký zlý človek. Ale potom, keď za nejaký čas ma dôkladne podrazí, potom iba vtedy vidím, že prvé, to znamená to citové, tá prvá citová informácia bola správnejšia. Takže mali by sme počúvať srdcom. Mali by sme počúvať svoje srdce. Určite áno. Ako je to v súvislosti s rastlinami a v súvislosti s našimi predkami? No práve tí naši prastarí otcovia toto videnie srdcom mali rozvinuté. Pozrite, ako sa dnes veda díva na rastliny. Botanik popíše vonkajšiu stavbu, päťpočetné okvetie, pilkovitý okraj listu, protistojné listy. Genetik opíše tú génovú štruktúru, biochemik chemickú štruktúru. Lenže prosím, toto nie je všetko. Uvedomme si, to nie je všetko. Pretože človek, keď sa díva na rastlinu, on nevidí iba čísla a vzorce. On má okrem toho napríklad aj určitý estetický a morálny dojem z tej rastliny. Má určitý zážitok estetickej kvality, nejakého toho krásna. A toto krásno žiaden prístroj neodmerá. Čiže vlastne pre vedu krásno je nemerateľné. Tým pádom ako keby neexistovalo a predsa je nepopierateľné. To znamená, že existuje. Prečo? Ľahko si to človek uvedomí veľmi rýchlo, keď si by urobil taký pokus myšlienkový, alebo aj naozaj, že by začal zamieňať jednotlivé časti rastlín medzi sebou. Zobrali by ste bukové listie, alebo dubové, a pripevnili by ste ho na ružu.
A naopak, laliové kvety by ste dali na dub. A naopak. Hneď by každému to tak udrelo do oka, že to je estetický nezmysel, že to tam že to nejde dohromady, že sa to nehodí. A ja sa pýtam, ako je to možné. To znamená, že tá rastlina je preniknutá akousi jednotným estetickým princípom. Ona je aj umelecky stavaná. Nielen proste nejako utilitárne. Keď v prírode teda ide iba o prežitie, o ten úžitok, ja sa pýtam, kde sa berie tá krása, kto to tam vložil. Aminokyselina dbá, aby ten list bol esteticky v súlade s kvetom. Oni to poznajú, atómy vedia, čo je estetika. Kto to tam vložil? No. A tí naši starí otcovia, tí sa vedeli dívať na tú rastlinu aj inak. Tak, že ju prežívali aj istým spôsobom básnicky, imaginatívne, že videli v nej niečo bytostné. Napríklad, že aký človek by bola tá rastlina, keby to bol človek a nie rastlina? Aký by to bol? Alebo naopak, keby ten a ten priateľ môj, ten človek mal byť kvetinou, aká kvetina by to bola?